sestričky mi dal spoznať Duch Svätý. On mi ich poslal do cesty, keď som si hľadala svoje povolanie. Často som sa pýtala, kde ma Boh volá, aké je moje povolanie, aká je Božia vôľa pre mňa, ktorou cestou mám ísť a kde sa mám vybrať. Bola to veľmi silná túžba po Bohu a byť s ním a plniť jeho vôľu. Nevedela som, kde ma Boh volá, ale snažila som sa počúvať jeho hlas a Pán mi pomaličky ukazoval cestu. Túžila som po vernosti, aby som vždy mohla byť verná navždy, aby som milovala. Vedela som, že iba ak budem kde ma Boh chce mať, iba vtedy budem môcť byť navždy verná. Chcela som sa mu dať úplne a Boh mi poslal Mariánske sestry. Keď som stretla Mariánske sestry, vychádzala z nich veľká duchovná sila. Teraz, keď žijem život Mariánskych sestier, každý deň viac milujem Pána Ježiša a som naozaj šťastná, že mi Boh poslal Mariánske sestry. Náš život sa mi zdá každým dňom krajší, lebo jedine láska môže dať životu cieľ a spraviť život krásnym. Robíme všetko s Pánom Máriou, našou milovanou matkou. Ona nás učí a vedie k Ježišovi. Náš život charakterizuje hlavne ticho a modlitba a bratská láska. Modlitba dáva veľkú silu. Byť stále v Božej prítomnosti. V Bohu všetko nachádza svoj zmysel. Aj každá maličkosť, ktorú robíme len pre Neho. On všetko premení a rozmnoží na milosti. Boh sa nenechá premôcť štedrosti. Iba keď sme stále pri pramení, môžeme rozdávať, čo dostávame. A nikdy z toho neubudne. Boh, samozrejme, všetko je vo viere, pretože nevidíme na zemi toho, ktorého milujeme, ale viera je to, čo je najväčšie, to je najväčšie šťastie. Ako svätý Pavol povedal, a ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, čo má Boh pripravené pre nás. Všetko je pre jeho